Žiadny vojak zo Slovenska nepôjde na Ukrajinu. Ale môžem vám potvrdiť, že som sa rozhodol, že dnes sa zúčastním, ja tomu hovorím, bojovej porady, ktorá prebehne v Paríži o 17. hodine. Tejto porady sa majú zúčastniť všetci predstavitelia členských štátov Európskej únie, pravdepodobne s výnimkou jedného premiéra, ktorý je na zahraničnej ceste, plus budú prítomní významní predstavitelia viacerých členských štátov Severoatlantickej aliancie, ktorí nie sú členskými štátmi Európskej únie. Napriek tomu chcem ísť v konštruktívnej atmosfére a konštruktívne pripravený na toto rokovanie, hoci z téz, o ktorých sme rokovali, ide mráz po chrbte. Obmedzím sa iba na konštatovanie, že z týchto téz vyplýva, že viaceré členské štáty NATO a Európskej únie uvažujú, že na bilaterálnej báze pošlú na územie Ukrajiny svojich vojakov. Nemôžem ísť ďalej, nemôžem povedať, na aký účel a čo by tam mali robiť. My si robíme bezpečnostné vyhodnotenie takýchto návrhov a nemôžeme zabrániť individuálnym členským štátom Európskej únie alebo NATO, aby takúto bilaterálnu dohodu s Ukrajinou urobili. Rovnako však hovoríme, že sa nenaplní cieľ, ktorý sa od toho očakáva, že sa vytvorí nejaký tlak na prezidenta Ruskej federácie a na ruskú administratívu a že dôjde k nejakým ústupkom. Naopak my si myslíme, že takéto rozhodnutie je rozhodnutie, ktoré bude viesť k obrovskej eskalácii napätia. A my o tom hovoríme veľmi oprávnene, pretože zo Španielska konflikt na Ukrajine vyzerá inak ako zo Slovenska. Aj my, keď sa pozeráme na nejaký vojnový konflikt v Afrike, alebo sa pozeráme na to, čo sa deje v Gaze, máme pocit, že to je trošku ďaleko od nás. Ale v tomto prípade, keďže ide o návrhy, ktoré sa týkajú priamej účasti vojakov členských štátov NATO a Európskej únie v tom konflikte na Ukrajine, sa oprávnene pýtame, a kde sú naše bezpečnostné záruky? Čo z tohto všetko môže vypadnúť? Aké riziká? A tá eskalácia napätia podľa mňa je jednoducho obrovská. Sme sa dohodli, že nebudeme podávať nikdy žiadny návrh na vyslanie slovenských vojakov na Ukrajinu. Vidíme obrovské bezpečnostné riziká v bilaterálnych dohodách, ktoré sa pravdepodobne v krátkom čase uzatvoria medzi inými členskými štátmi NATO a Európskej únie, ktorí chcú poslať na Ukrajinu svojich vojakov. Mimochodom, ak hovorím o prímeri, pre nás je šokujúce, že sme dostali tézy na rokovanie lídrov celej Európskej únie a NATO a tam nie je jedno slovo mier. Tam nie je jedno slovo poďme rokovať. To je len vojna, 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 vojna aj vojna. Môj názor na to poznáte, ja sa s takouto politikou nemôžem stotožniť, pretože vojenské riešenie to nemá. Všetci to vedia, že na Ukrajine sa nedá problém vyriešiť vojenským spôsobom. Prítomnosť prípadná cudzích vojakov členských štátov NATO a Európskej únie vytvára pre Slovensko bezpečnostné rizika aj z toho dôvodu, že budú určite predmetom záujmu ruských ozbrojených síl. A čo keď títo vojaci budú v bezprostrednej blízkosti slovenských hraníc? Ako budú naše záujmy chránené, keď tu nemáme žiadny systém protizdušnej obrany? Všetky patrioty nám boli vzaté a máme tu málo výkonný taliansky systém na západe a máme 2 rýchlopálne kanóny darované Nemeckom na východnom Slovensku, ale to nie je protizdušná obrana, ako bola garantovaná S-300. Nebudeme posielať žiadne zbranie, žiadne náboje. Kam to má smerovať celé? Prosím, toto nie je bublina, čo tu teraz hovorím. Ja si to jednoducho neviem predstaviť, že na území Ukrajiny budú vojaci členských štátov NATO. A nech tam robia čokoľvek. Ja viem, čo tam majú robiť, ale opakujem, to už je predmetom informácie, ktorá je vyhradená a ja ju nebudem šíriť. Hoci si myslím, že pri tom obrovskom počte ľudí, ktorí dnes bude večer v Paríži, sa tieto informácie možno dostanú von, ale ja budem rešpektovať na tento rozmer.
My sme mimoriadne nervózni z tohto vývoja, pretože ničomu to nevedie, budú len ďalší mŕtvi. Nevidíme žiadnu perspektívu mierových rokovaní a preto sme zaujali jednoznačný postoj. Slovenská vláda bude robiť suverénnu slovenskú zahraničnú politiku presne takú, akú sme si napísali do programového vyhlásenia vlády. A preto hovoríme nie prípadnej účasti slovenských vojakov na území Ukrajiny.